Hlavne sme si to ešte celkom tak neuvedomili úplne. Je to samozrejme úžasné pocit pre nás získať zlato na majstrovstvách sveta seniorov, pretože to boli aj naše prvé majstrovstvá sveta. A dúfajme, že aj do budúca bude klapať a pôjde to aspoň takto. Aké sú teraz vaše ďalšie plány? Ďalšie plány, tak teraz určite oslavíme zlatú medailu, trošku si oddychneme a ešte 2-3 dní potrénujeme na to Rio, na tú predolympijskú regatu. Tam sa zúčastníme a potom nasleduje i dlhší oddych asi a neskôr už tá príprava do budúceho roku. A účasť na olympiáde už nejak si uvedomujete? Tak ešte si to musím poskladať v hlave, ale pomaly mi to dochádza.